V živote sa stretávame s mnohými typmi ľudí. Väčšina ľudí z nášho okolia, naši známi, priatelia a kamaráti to s nami myslia dobre, majú s nami dobré úmysly, nič pred nami neskrývajú. Na druhú stranu, či už v osobnom alebo aj v pracovnom živote sa občas stretneme s ľuďmi, ktorí nemajú úplne celkom čisté a jasné zámery s nami. Niekedy sa snažia tieto zámery doceliť cestičkami, ktoré nie sú úplne férové alebo etické. A o tom bude aj dnešný príspevok. Budeme hovoriť o manipulácii. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ a venujem sa rozvoju ľudí viac ako 20 rokov. V tomto dnešnom video príspevku, ako som na začiatku avizoval, by som sa chcel spoločne s vami zamyslieť nad manipuláciou. Presnejšie nad rozdielom medzi manipuláciou a motiváciou. Ono, niekedy tieto dva pojmy alebo tieto dve skutočnosti majú takú tendenciu sa zlúčiť alebo trošku sa pomiešať. Zvlášť, keď hovoríme o motivácii alebo manipulácii v pracovnom alebo firemnom kontekste. Častokrát sa s touto témou stretávame u manažerov, ktorí síce na jednej strane tvrdia, že svojich ľudí chcú motivovať, ale keď sa na ich techniky alebo praktiky pozriete trošku bližšie, tak zistíte, že sa vo svojej podstate nejedná o motiváciu, ale o manipuláciu. Takže poďme sa v krátkosti pozrieť na to, čo definujeme ako manipuláciu a kedy vlastne motivácia prestáva byť motiváciou a stáva sa manipuláciou. Ono nie je to až tak veľmi zložité alebo náročné na pochopenie. Každý z nás sme nejakým spôsobom, možno, možno niektorí nie, zažili manipuláciu na sebe. Druhá strana sa snaží niečo dosiahnuť Niečo, o čom možno nevieme, využíva na to nekalé alebo neférové, neetické praktiky alebo taktiky. A častokrát skončíme v nejakom stave alebo v nejakej situácii, v rámci ktorej si hovoríme, že tu sme sa v podstate nechceli dostať. Toto nie je niečo, po čom by sme túžili alebo by sme chceli. Skúsime inak. Motivácia... <kým> Manipulácia je také správanie alebo také jednanie, ktoré vyvíja na vás druhá strana za účelom dosiahnutia nejakého profitu, zisku, nejakého ústupku alebo nejakej úlavy. Častokrát, samozrejme, či už v osobnom alebo v pracovnom živote, nás ľudia o niečo žiadajú alebo chcú, aby sme pre nich niečo urobili. To nie je manipulácia. Nie je to manipulácia preto, pretože žiadosti, prozby, naliehanie druhých ľudí je otvorené, je transparentné. Kdežto manipulácia je také správanie alebo také jednanie, ktoré v sebe skrýva nejakú skrytú agendu. Nejaký človek voči nám jedná nejakým spôsobom. Tento spôsob môže mať dva významy. Ten prvý význam to je to, čo je viditeľné, s čím sme konfrontovaní, na základe čoho môžeme nejakým spôsobom uvažovať alebo sa rozhodovať. Ale za týmto jednaním alebo konaním alebo rozprávaním sa môže skrývať niečo, čo nám nie je viditeľné, čo my sme nezaznamenali, ale druhá strana s tým počíta, respektíve je to nejaký skrytý zámer. A keď príde nalávanie chleba, tak vtedy sa ten skrytý zámer... Uvediem veľmi jednoduchý príklad. Predpokladajme, že máme manipulátora, ktorý má s nami nie príliš dobrý vzťah. Na konci mesiaca ho chystá prerábanie, na konci mesiaca ho čaká prerábanie kúpeľne v byte. Ale keďže ho nemajú ľudia moc v láske, tak z najväčšou pravdepodobnosťou nebude schopný zohnať nikoho, kto by mu s týmto prerábaním kúpeľne pomohol. Preto v jeho hlave skrsne zaujímavá myšlienka, že by mohol, tak povediac, si kúpiť nás. Ale keďže je to manipulátor, nepríde za nami a nepovie nám otvorene, počúvaj Joško Ferko, na konci mesiaca ma čaká rekonštrukcia kúpeľne, potreboval by som s tým pomôcť, pretože riskuje, že by sme ho odmietli. Čo teda urobí manipulátor? Pozve nás na kávičku, na obed, na pivo, do reštaurácie čo sú napríklad veci, ktoré predtým nikdy nerobil. A keď sa ho pýtame na jeho zámer, prečo to vlastne robí, tak môže začať také tie oblúbené lichotky, celkom sa mi s tebou dobre robí, si mi sympatický a tak ďalej a tak ďalej. No a takýmto spôsobom nás napríklad teda pozýva na tú kávu, na ten obed a tak ďalej a tým si vytvára určité konto u nás, vytvára si záväzok. A to je niečo, čo je v podstate veľmi nebezpečné, pokiaľ to neodhalíme hneď na začiatku, pretože väčšina z nás, čestných a poctivých ľudí, je naučených na to, že pokiaľ druhá strana vytvára u nás nejaký záväzok, tak máme pocit alebo potrebu sa revanšovať vtedy, keď tá druhá strana nás o niečo požiada. Takže ten manipulátor tým, že nás neustále pozýva, vytvára si akési konto, vkladá na to konto, nejakú energiu, čas a tak ďalej, ale stále nevieme, prečo to vlastne robí. Môžeme sa uspokojiť s tou jeho interpretáciou, vieš, preto, lebo si mi sympatický, mám ťa rád a preto sa treba udržiavať kolegiálne vzťahy a tak ďalej a bla, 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 poznáme to. No a keď príde na lamanie chleba, príde koniec mesiaca, manipulátor za nami príde a hovorí, Joško Ferko, počúvaj, potreboval by som pomôcť s rekonštrukciou kúpeľne. No a teraz vlastne dochádza k tomu, že v tomto okamžiku sa v nás môže aktivovať to konto, tie vklady, ktoré ten manipulátor do nás akoby vkladal a keďže máme pocit zaviazanosti voči tomu manipulátorovi, tak sa nám bude veľmi, veľmi ťažko odmietať. V tomto okamžiku sme manipulovaní. A čo by bolo potrebné v tomto okamžiku urobiť je, že jednoducho to odmietneme. Budeme silní, uvedomíme si, že druhá strana na nás hrala nejakú nekalú hru a jednoducho pokiaľ nemáme ten pocit, že by sme tomu človeku mali pomôcť, tak jednoducho odmietneme. Samozrejme, manipulátor sa nemusí vzdať len tak ľahko, a čo urobí? Vytiahne na nás tú investíciu. Povie, no vieš, celkom tomu možno aj rozumiem, ale predsa len spomen si na tie pekné chvíle, boli sme na káve, pozýval som ťa na obed a tak ďalej. Myslíš, že by bolo úplne také košer, keby si mi nepomohol teraz? Je to manipulatívne správanie. Druhá strana počíta s tým, že cítime ten záväzok, že cítime to, že sa musíme revanšovať a že je to niečo, čo v podstate urobíme alebo budeme robiť proti svojej vôli. Možno si takto poviete, že toto je úplne jednoznačné, jasné, transparentné a priehľadné správanie manipulátora a že by nemal byť problém pre nás to odmietnúť. Bohužiaľ častokrát sa tak nedeje a mnohí ľudia sú dotlačení do tejto situácie a nedokážu odmietnúť. Napriek tomu, že tá manipulácia je viditeľná. No a ako som povedal, čo vlastne nám zostáva, alebo čo je nevyhnutné urobiť v tomto okamžiku, pokiaľ máte tú silu, pokiaľ máte tú silu osobnosti, tak samozrejme odmietnúť. Povedať, že nie, nemáte čas, nevyhovuje vám to, a nepristúpiť na tú hru záväzkov, vkladov a výberov, s ktorou vlastne ten manipulátor počíta. Takže, ak by sme si to mali zhrnúť, manipulácia je také správanie, alebo jednanie, konanie, hovorenie, ktoré v sebe skrýva nejakú skrytú agendu, o ktorej my nevieme. A vtedy sa nejaké správanie môže nazývať uh, manipuláciou. No a ako som na začiatku hovoril častokrát dochádza k tomu, že sa zamieňa motivácia s manipuláciou. Povedali sme si teda, čo je manipulácia. Motivácia je niečo, kedy sa snažíme toho druhého človeka možno dostať niekam, alebo nechcem povedať zrovna, že dokopať, ale pomôcť mu s niečím, ale nie je tam skrytá agenda. Povedzme, sme manažer a chceme, aby ten pracovník pracoval lepšie, výkonnejšie. Môžeme využiť nejaké motivačné aktivity alebo nejaké stimuli, ale je to preto, že chceme, aby sa mu darilo a túto našu, tento náš zámer aj prezentujeme. V tom našom správaní nie je nič skryté, nie je tam nejaká skrytá agenda. Samozrejme, treba povedať, že tie hranice, neni sú to exaktné termíny, niekedy sa to môže prelínať, niekedy si môžeme povedať, že naše správanie, konanie môže obsahovať drobné náznaky nejakej skrytej, uh, skrytej agendy. Vtedy je potrebné si uvedomiť, že to nemusí byť úplne kosher. Ale zase je to na nás, na našom nejakom osobnom prežívaní, či sme napríklad svojich zamestnancov ako manažery ochotní trošku manipulovať, niekedy si to ospravedlňujeme takým tým, že vedie to pre ich dobro a tak ďalej. Takže v tom dnešnom príspevku sme hovorili o motivácii a manipulácii. Verím, že od tohto okamžiku budete vedieť, čo to manipulácia je a možno vám práve tento príspevok pomôže v nejakých reálnych situáciách, kedy budete konfrontovaní s nejakým manipulátorom a pomôže vám identifikovať to, čo sa pred vami dne ako manipuláciu. Uh, asi toľko v tomto okamžiku. Pokiaľ ste mali niekedy nejakú skúsenosť s manipulátorom, boli ste manipulovaní, možno by bolo, alebo nebolo odveci podeliť sa s touto svojou skúsenosťou aj s ostatnými, takže pokiaľ máte nejakú skúsenosť, aj to, ako ste ju zvládli, tak určite budem rád, keď sa s touto vašou skúsenosťou podelíte v komentároch. Tak, v tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, bolo pre vás prínosom, tak budem rád, keď ho budete komentovať, lajkovať, zdieľať. No a samozrejme nezabudnite sa taktiež prihlásiť k pravidelnému odberu nových videí. V tomto okamžiku je to všetko, Martin Prodaj sa s vami lúči a teším sa opäť niekedy. Dovidenia.